V týchto chvíľach sa tak stalo, dostihová komisia dala pokyny na štart ceny Proagrosu Levice na 1700 metrov a v tejto chvíli petica účastníkov sa vydala na 1700 metrovú trať, vpredu Fortuna Mistere, ale na druhom mieste už je I Can Fly Diamond, na treťom Hala Crown, trošku s odstupom Fedor Mil, a na poslednom mieste Zaletl pri klusaní, alebo v klusaní po prvý raz do cieľovej rovinky. Povzbuďte svojim potleskom na ďalších desiatkách a stovkách metrov bojujúce kone i ich vodičov. Vpredu stále Fortuna Mistere, ale vlastne zarovno aj I Can Fly Diamond, dopredu ide Hala Crown, tá je tretia, Fedor Mil štvrtý, Zaletl piatá. A toto poradie sa zatiaľ nemení. Fortuna Mistere, I Can Fly Diamond, Fedor Mil sa dostal teraz v tej predchádzajúcej zákrute pred Halu Crown a Zaletl sa už doťahuje na Halu Crown. Kone sú teraz v tzv. Husom pochode. Fortuna Mistere, I Can Fly Diamond, Fedor Mil, Hala Crown a Zaletl. Zdá sa, že Hala Crown má problémy a Zaletl sa dostáva cez jednu zo spolufavoritiek. Takisto sa už na Fortunu Mistere tlačí aj I Can Fly Diamond. Tretí je Fedor Mil, Zaletl štvrtá, piatá Hala Crown, predposledná zákruta. Na poradí na čele sa nič nemení, stále je to Fortuna Mistere pred I Can Fly Diamantom. Fedor Mil je tretí, Zaletl štvrtá a Hala Crown piatá. A kone už sú v cieľovej rovinke, doviedla ich tam Fortuna Mister a teraz to bude súboj s I Can Fly Diamantom. I Can Fly Diamant už sa dostáva 200 metrov pred cieľou pred Fortuna Mistere a cez Fortuna Mistere ide aj Fedor Mil. I Can Fly Diamant s prevahou zvíťazí, na druhom mieste bude Fedor Mil. Fortuna Mistere tretia, ktorá odvodila dosti, na štvrtom mieste Zaletl a na piatom až Hala Crown.